Vitajte v Blažiciach, v obci, ktorá žije športom. Okrem futbalu je to aj beh a práve ten bol na programe 3. marca 2019, kedy sa uskutočnil v poradí 44. ročník populárneho behu Olšavskou dolinou. Mnoho bežcov má v pamäti, že práve toto podujatie je akýmsi štartom do novej bežeckej sezóny a v hojnom počte ho každoročne navštevujú. Bežcov vítalo počasie typické pre toto ročné obdobie. Jedinou väčšou prekážkou bol pomerne silný vietor. Tento mohol bežcov potrápiť v tej časti trate, kde bežali proti vetru a strácali tak drahocenné sekundy. Moderátor Viktor Fotul patrí už nerozlučne k tomuto podujatiu. Mene organizátora privítal na dnešnom 44. ročníku Blažickej 16. Športový riaditeľ behu a prezident obecného športového klubu Dušan Štefáni aj tento rok inicioval položenie kvetov na miesto posledného odpočinku zakladateľa tohto podujatia Pavla Ruščáka. Beh je zároveň organizovaný aj ako memoriál nesúci meno tohto niekdajšieho športového nadšenca, ktorého myšlienka a odkaz pretrváva už celých 44 rokov. Poďakoval za to, že si bol pri zrode a že si začal prvé ročníky, neskôr až do svojej smrti, organizovať tento krásny pretek. V 11 kategóriách sa tento rok na štart postavilo 376 bežcov a bežkýň. Tých o 1 hodine popoludní odštartoval bývalý československý hokejový reprezentant Igor Liba. Vážení športoví priatelia, milí hostia. Vítam vás na 44. ročníku medzinárodného športového podujatia Beh Olšavskou dolinou v obci Blažice. Dovolte mi privítať nášho českého hostia, športovca s telom a dušou, bývalého československého hokejistu Igora Libu, ktorý nám to deň všetko odštartuje. Hneď od štartu sa vytvorila jasná skupina favoritov. Zábery z prvej časti behu asi z 5. kilometra ukazujú situáciu, ktorá pretrvala až do cieľa. V hlavnej mužskej kategórii si po víťazstvo a pokus o prekonanie rekordu bežal kenský bežec vo farbách maďarského Benedek týmu Wycliffe Kipkorir Bivot. Za ním sa držali ďalší zahraniční bežci, obaja z Ukrajiny, Oleksandr Matvičuk a Sergej Raščupkin. V kategórii žien bola veľkou favoritkou táto bežkyňa Vera Guláš z Maďarska. Beží rovnako ako Kenyan Bivot za Benedek tým. Už spomínané veterné počasie sa podpísalo aj pod výsledok celkového víťaza.
tomu nakoniec pokus o prekonanie rekordu nevyšiel. Ten má stále hodnotu 47 minút a 4 sekundy. Wycliffe Kipkorir Biwott dosiahol čas 47 minút a 38 sekúnd. Táto dáma nestihla veniec víťazovi položiť na krk a tento pretekár z Benedek týmu Hungária je Kenyan Bobby Wycliffe. No good. Druhý dobehol Ukrajinec Oleksandr Matvičuk a tretí v poradí jeho krajan Sergej Raščupkin. Štvrtým v celkom poradí bol talentovaný Slovák Ludvík Herich z bežeckého klubu Spartak Medzev. Ten dosiahol čas 55 minút a 11 sekúnd. V ženskej kategórii sa víťazkou stala už spomínaná maďarská bežkyňa Vera Guláš víťazným časom 59 minút a 40 sekúnd pred poľskou bežkyňou Katarzynou Albrich a Ukrajinkou Oksanou Jurčuk. Najlepšou slovenskou ženou bola stálica tohto podujatia Mahulena Krištanová z Vranova nad Toplou. Tá dobehla v čase 1 hodina 8 minút a 19 sekúnd. Po víťazoch hlavných kategórií postupne do cieľa v zdraví a poväčšinou s úsmevom na perách dobiehali ďalší a ďalší pretekári. Blažické bežecké marcové zastavenie je príjemným podujatím na východe Slovenska. Súčasná partia organizátorov, pevne zamknutá okolo starostu obce Juraja Kmitra, športového riaditeľa Dušana Štefániho, zástupcu starostu Ladislava Sedláka, traťového komisára Antona Ruščáka, poslancov obecného zastupiteľstva Gabriela Konrádyho a Jozefa Staňa, hospodára obecného športového klubu v Blažiciach Antona Darilu, ktorým sekunduje tým hlavného rozhodcu a časomerača Petra Buca a moderátora Viktora Fotula, vytvorila profesionálne podmienky pre takmer 400 bežcov a bežkýň.
Ceny víťazom jednotlivých kategórií odovzdávali v príjemnom prostredí kultúrneho domu v Blažiciach starosta obce Juraj Gmitro, prezident obecného športového klubu Dušan Štefáni, hlavný rozhodca Peter Buc a starosta obce Čečehov Stanislav Mráz. Títo páni sa na vás tešia aj v roku 2020 a pozývajú na jubilejný 45. ročník behu Olšavskou dolinou, 16-kilometrového zimného cestného behu so štartom a cieľom v obci Blažice. O rok dovidenia. Ja si myslím ale, že v dnešnom behu nebolo len tých víťazov, ktorí sme ocenili, ale v dnešnom behu zvíťazili všetci. So všetkými sa lúčim za všetky, s prianím, teším sa na ďalšie stretnutie pri športe, o športe, so športom, váš moderátor Viktor Potul. Dovidenia.